Kamky, pred chvíľou som došla domov a prišiel mi balík. Okamžite vám to musím ukázať. Nechala som sa influencnúť. Proteíny som ešte nechutnala, takže tie ešte ochutnám. Ale to je liči. Ľudia, ja som v živote takto dobre Lio ovocie nejedla. Nikdy. Toto mám nejaký mix. Toto jahody. Pozrite sa na tie jahody. Obrovské, krásne. Ňam! Mango. Matcha krém s proteínom. Všetko toto už som vyžerala v robote, aby vám bolo jasné, hej? Toto je prosím pekne cashew krém s proteínom a matchou. Radšej poviem, každý deň si musíte to ochutnať, fakt. Nie je to len o marketingu dobrom. Tie veci sú dokonalý snack, toto ovocie. Hodím si to do auta, vybavené. Geniálne, ochutnajte to.